skutočne pluralistickou prostredia pre túto slobodnú teda slobodný boj, povedzme, že politických síl je chránenou hodnotou. V danom prípade, pán minister, samozrejme mám pre vás otázku, ako vy vnímate úlohu štátu v tomto procese, ako či vnímate to, že samopoly, ktorý vznikol po revolúcii, sám o sebe nedostatok. Stop likvidácii železníc! Stop likvidácii železníc!